pri dnešnom videu a dneska ideme robiť štvorku. Robíme to zase večer. Aha, dva sú tu. Dve štvorky. Ja som vedel, že jeden dali do druhého. Nie. Však to sú dve štvorky. A aj polšníky. Polšníky. No. Asi už sa nám to nechce robiť znova. No tak viete čo? No tak nechce sa nám to zoraďovať podľa farby. Nechce sa nám to ani hľadať. A nechce sa nám nič. Počkaj, kde je batoh? My nemáme akože batoh. Nevadí, však batoh je na nič. Počkaj, daj plešku. Počkaj. Dáme do kamery plešku. Otvoríme. Zase. Nám to dali roztrhnuté. To si ty roztrhol. A zase. Joj, som sa zľakol, že to vyletelo. Ja. Ty si Pepe. Ty si Pepenus. A čo sa zase ja robil? No otvoril si to a kocka stade. A máme tu aj meč a všetko. Hodíme to tam. Všetko. Aha, na všetko máme jednu. Enchant. Nie. Mne sa dá, čo na tom nezdá. Mne sa zdá, že v finále bude. No aj to tak. Máme všetkých panatíkov sem. Daj to tam, kde to má byť. Asi máme všetko. Áno, Batoh, áno, batoh. batôžtek. Mám. Kde je týpek? Máme tu ešte aké židla. Nie, máme. Máme náhodnú železnú šekeru. Ja som volal, že budú dve. A ty, nie, nebudú dve. To som vôbec nepovedal. A si idem plestíva. A začal. Ty si vybral Steva? Nie, ja ho nemám. Nemáme svetlo. Ty koko. Vadí to? Áno. Prečo? Skúsim to, tak si mi pomôže. Na chvíľku. Minecraft. No to mi vôbec nepomôže. To ani pod postolom nesvieti. Pošla nápad a môžem displejom svietiť. Na to si neprišiel skôr? Vidíš, Steva? Ale sekírku. Akú sekerku? Však som ju tam už dal. Však som ju už našiel predtým. Naozaj? No, tak sa kúkni. Ale nechce sa mi tomuto. Aha, 1, 2, 3, 4. Ale ešte jedna má byť, pozri. Tu je jedna, druhá To je enchantovaná. a tu je tretia. Dobre. A my máme iba jednu. 1, 2 a 3. Táto je enchantovaná, ty nemtut. My sme Ty bobek. A ja som myslel, že ešte po
povedal. Ja som ti to vravel. Len si Pepek. A teraz akože mi to stýla, on je daleko. Čo? On je daleko ten Steve. Netreba ho. Ako netreba kus súbojky? Či použijeme tohoto? To je jedno. To je z minulého dielu. Ak ste ho nevideli, no tak sa kúknite. A na čo ho vyťahuješ, keď ho ešte... Keď... Nevyťahujem. Tak čo tam robíš? To video už má 6 minút a ledva sme začali. No. A tu je Lebo ty pavúk. Tam je pavúk živý? Tam je Jo, ja mám On arachnofóbiu. spinka. On je na hlave. On je na hlave a spinka. On je na hlave a spinka. Áno. To nedáva zmysel. Normálne na hlave spinka. Otvoril si hlavu a na tom spí. Čo? Ako si mám otvoriť hlavu, keď iba nič si neviem. Iba ty máš šuflík, ty nemáš mozog. Áno, ten si vieš otvoriť a na tom spinkať. To je mozek. To není mozek, ty nemáš mozek, ty máš šuflík. Už nerev, jak deb. Nič ste nepočuli, lebo to povedal Ľuboš. Ty si povedal. To si ty povedal. Potom nebudem ku tebe chodiť. Nie. Palička oka. To si ty. Ty to na čo vyťahuješ? A tak sa s tým vybera. Potom to vyberá a potom sa to zamotám. A čo s tým mám akože robiť? Neviem, hraj futbal. Pung, ping, pikoha. Čo je pung, ping, pikuha? To je čo? Tvoja šláčka. To si ty a No dobre. To ste nikdy nepočuli. No to ste nepočuli od pána Ľuboša, ktorý skočil do jazera. A som si vytvoril knižku oka. Počkaj. Joj, chudák štvorka. Knižka oka. A čo si tam dáš? Už som vybavený. Môžeme na súboj. Ja ešte nemám nič a nemáme pripraveného Kinga. A Hlavného. môžeme na súboj so šekelkou. S tebou by nikto nechcel ísť na súboj. Vieš prečo? Lebo si malý. Vieš prečo? Lebo sa boja, že by si prehral. A ja to budeme hrať GTA. Nebudeme. Áno, lebo ťa poviem. A komu asi? Tvojemu tatovi. A čo on s tým A čo spraví? s tým robí, že ťa hodí do košínka? Kto by ma hodil do koša? Prečo tvoje hovno? Teba by hodil do koša, lebo si milé stvorenie. To má byť na druhém. To má mať Steve. Nemá nič mať Steve. Kúkni sa na plán. Áno, kúkni Úplne sa sem. také isté. Kúkni sa sem. No dobre, a čo? A čo má sláčka?
Ocik. Nic sme nehovorili. Nikt tomu nerozumie, rozumiem mu iba ja. Teraz idem toto tak sem. Raz, dva, toto. Jedno mi chýba. A čo to asi bude? Takéto. A mám to. Máme 2. Plítko. To sme dávno nehovorili plítko. Jo, ja som sa tak zlakol. To si strašil dať. No, mne to tam dačo vypísalo strašne. Ja som normálne dostal skoro šok. Elektrický šok. To plítka Express. Z teba. A máme tu ešte 5. časť. Čo bude asi ten boss? Potom sa ozvem, keď budeme mať dostávané Ocik. tieto somariny. Tieto. Poušníky. Poušne. Dobre, máme poušný, zabralo to 100 hodín. Vexi. Teda ja ty si to zapal. A ty si to zabudol, že si to na stopnuté celý čas? No, ja som nezabudol, ja som to chcela aj stopnúť. Áno, Raz, len dva, to má 12 tri. minút. 4, 5, 6, 7, 8. Zase tým prodítko. Vôbec sa mi nechce stavať ako minule. Ale baví ma to. Ako keď syčíš. Ako keby si chovinka. Síce by som to už za chvíľu mal, ale za to, že tu kričíš jak babika, Ale tak ti... gami. To si ty. Trochu to divne vyzerá. Ľuboš nevral, čo to znamená, Popoka. ale vyzerá to jak ty. Vypadá to ako ty. Hodím prísačíka Steva. A máme gami. Ľuboš, ty, Gami. prosím, Gami. nauč sa to spievať. Gami. Ja som tieto hry už jednou hral. Jedno ako po česky jednou hral. Aká hárka. Ty si mala hárka vo šrotu a potom Ty si hárka ve šrotu, no vrav ďalej. Gami. Ale nie Gami song. To, čo si chcel. Gami song. Gami. Nie, ja som nechcel Gami. Nechcel som Gami song. Gami song. Gami. Viete čo, kúpte si už Ľuboša takto. Lebo ja stojím 50 miliónov. A nestojíš 50 miliónov, stojíš $1. A $1 je 1 milión. Joj, ako som to tam dal, no tak mi to vybuchlo v ruke.
Teraz mi to celé vybuchnie. O čo? Tak nie. Poho. Dobre. Toto som dal len trochu naopak. Predtým. Ale to vôbec nevadí. Lebo potrebujem iba 2 takéto bomby. A dáme to takto pekne. Sem. Teraz ideme stávať kadibúdku. Toto dáme na bok a ideme na kadibúdku roka. Idem teraz speedrun. Tink, tink. Takto. Asi takto, áno, takto. Ja to dám aj bez tvojho prdítka. Prudítko! Musíš to dať rýchlejšie, ako keď poviem prudítko. No vrav. Jedinka dokumentu. Dal som jednu časť. Prestaň už. Prudítko! Nie, už nerob. Už ma z toho bolia uši. Ľuboš. Vrav to, neboj. Idem iba na záchod, vrav. Krič. Oh my god, prudítko! Prudítko! Ty ma kopneš, ja sa ťa... Bojím! Ty ma prudítko vieš? Dobre, Ľuboš už je na pecky. Nie som na pecky, vôbec to nebolo, lebo máš 2 kila. No, síce mám 2 kila, ale za to mám lajky. Áno, a ja mám 3. Za to som youtuber a ty už máš začať. A mi mama 37 kilo a mám 29 kilo. Aký je rozdiel? Ja mám 30. A mám 29, no to o kilo menej. No tak potom ja ťa dám raz, 2. Že aj pri tom zaspinkáš. Nedáš, lebo ja ťa kopnem medzi nohy. Ty ma nikdy nikde nekopneš. Ako tvojho plítka. Už ticho. Prosím, už buď ticho. Tak toto prebieha vždy. Však som ti ešte nebuchol. Môj
Misia. Luboś! To jest chaos. Prosim, nie rob to. Dobre? Zwrotnie sa to do chaosu. Ano, A jak lód? Veľa vecí už bolo zlých, ale toto je najhoršie. Upsík. Lód, prosím. Dobry. Chcem kľud. Vyhodím ťa cez okno. Tam je prehľava. Za domom je to luxusné. Chceš si skočiť z okna? Neboj. Dám ti robuxy. Koľko? 100 000. Neveríme, veď 20 000 stojí 200 euro. 20 000? Však som povedal 100 000. Ty Pepe. Ale 100 000 nemôžeš mať. Môže mať koľko chcem. Nie, iba 22 000. A vieš, čo povedal môj bratranec? Čo? Že bude mať robuxy zadarmo. To iba v sne. Ako by sa asi dali získať robuxy zdarma? Normálne. Kúpiš si. Dačo nám tu chýba. Dačo tu veľmi chýba a vôbec to tu není. Nosi si slepoň. Ja som slepý, Ja nikdy nie som slepý. Nikdy to nemôžeš povedať na mňa, vieš čo? Ja nikdy nie som slepý. Ja nikdy nie som slepý. Počkaj knižku. Nechceš, hľadaj. Stratili sa. A jednu mám iba. Ja mám peknú knižku. Dá sa zatvoriť a otvoriť. A vieš čo? Radšej mi pomôž nájsť vážne, kde bola. No tak už mám 2 a nerob si knihy, ty. A mám tu viesicová knižka Steva. To není Steve, to je bez slepačí jockey. Ak ste videli Minecraft film, no tak dajte like. Ja som vyzbrojený. No ty si veľmi vyzbrojený. Ty si knižkový a agent. Ty si pleškový. A vieš čo robím? Pík, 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 pík. Beba, pík, beba. Daj to preč, lebo bude z toho úplný bobek z tohoto videa. Ešte dobre, že sem dali na zmiernenie kadibútku. To je najlepšie. Milujem kadibútku. Ale nemilujem, čo lieta vo vzduchu. Daj to zo mňa preč, ty pleška. Počkaj, chcem robiť strechu. Nie, netreba strechu. Hej, ty si mi ostrol knižku.
Krič. Predtým som sa mu dobre trafil. Nekrič. Už nekrič. Som sa zľakol. A že sa ti stalo, Broti? Nerozbilo sa mi nič. Rozbilo. Čo? Iba kúsok odpadol. Áno, to robí veľkú šipku. Takto. Ono to padá stade. Asi to nevidíte, ale ja sa to tam snažím dať, kúknite. Takto. Takto sa to tam snažím dať. A ono to tam proste nedrží. No teraz už, hej, ale predtým, dobre, nevadí. Toto je zbraň. Dávajte si pozor na mňa. Bum. Bolelo. Verím po tebe. Ne. FBI, komendant. FBI komendant. Ty čo, žiješ v 3020? Áno. V 3020 roku. Auli zomreš bez pištolky. Ja som si vylepšil pištolku. Kuknite sa Nič na si pištol. nevy... Z toho máš už iba bobek s maslom. Joj, blížime sa už do finále. Už to bude mať pol hodinu. Je to má iba 27 minút. Bude to mať za chvíľu pol hodinu. Joj, Veď poď, na čo to to. ešte máme? Pečka! No 5 asi spravíme už zajtra. Pre toto video a lajky, odbery. Oky. Nie. No to No ja budem. áno. Urobíme všetko naraz, lebo sa nám chce. Áno. Lebo nie sme čurkovia. Áno. Ešte, že som si tam dal. Čo? Ty si sa jebe. Káva. Ticho, už mi tu nenadávaj. Chápeš? Nechápem, Čo by si na tom nechápal? že veľa príliš nosí. To ty prdíš. Áno, Jak na prespávačke. Na prespávačke idem bomby, to máš pravdu. Áno, a Žan, toto. Zalan prodí 8 sekúnd každý. Zalan si prodne raz a musíš počkať. A musíte počkať 8 sekúnd a zase si prodne. Je to proste muž. Muž príde, nie? A 8 sekúnd ten trvá. A to je veľmi dlho. No to je veľmi dlho. Áno, hovorím, po tebe píšačika, všetko sa to rozbije. Nehač po mne, prosím, buď kam. Vieš čo, ja po tebe hodím tak 2-krát toho istého týpka. Dvakrát Čo robíš? toho istého týpka. Ak sa mi vybije mobil, no tak to je za to, lebo má málo percent. Neháč po mne, ples. Ahojte. Ahojte, ja som Steve. Ahojte, ja som Vieš čo, na to si zober radšej ozajstného Steva. A máme to hotové. A máme to hotové a zajtra si pôjdeme na pečku, alebo neviem. Pozor. A no to je už... posledný bod. No, Nech ja sa už na to asi
neteším. Neotváraj to, ešte nie. To nahaj a majte sa pekne a sledujte videá. Čaute, čus. Pozdrav sa.